Zrádci jsou zpět. Takto vyzerá nešťastný človek, ktorému sa vyparuje mozog. Ministerská handra Šutaj sa odvolal voči rozhodnutiu súdu, ktorý mu určil zaplatiť pokutu Čurilovcom 90 000 eur. Šutaj svoje odvolanie odôvodnil zdravotnými problémami, ktoré mu bránili pozrieť sa do schránky elektronickej pošty a nemohol následne včas reagovať na rozhodnutie súdu. Ten potvrdil pôvodné rozhodnutie a ministerko je nešťastný a plánuje podať ďalšie odvolanie. Takto vážne chorý človek riadi ministerstvo vnútra. Ja svoju profesionalitu ako minister vnútra dokazujem každý deň pri riadení toho rezortu. Ak takto bude Európska únia pokračovať a nebude rešpektovať suverénnu politiku, tradície, historické korene, tak skape. A ak má skapať, nech skape. Takto vyzerá nenávisť a zloba. Takto vyzerá diabol v premiérskom kresle Slovenska. Takto vyzerá netvor, ktorý slúži mafii, a takto vyzerá agent Moskvy, ktorý má za úlohu s Viktorom Orbánom rozvrátiť Európsku úniu. Dnes som predložila na vládu na schválenie nový návrh zákona o adresnej energopomoci. Ja chcem celému tímu pod vedením pani podpredsedníčky vlády a ministerky hospodárstva za toto poďakovať. Ministerka hospodárstva mala 2 roky času, aby pripravila kvalitný zákon o energopomoci, ktorý by pomáhal tým, ktorí to najviac potrebujú. Predložila zákon, ktorý je nekvalitný, chaotický a nespravodlivý. A premiér jej za tento paškvil ešte aj poďakoval. Podľa tohto zákona si nemôže uplatniť energopomoc dôchodcovský pár, matka na materskej, vdova s minimálnou mzdou, učiteľka, zamestnanec divadla, zamestnanec v gastre, ani vychovávateľka v škole. Politik, ktorému sa všetci skladáme na jeho nadštandardný plat, o energopomoc môže požiadať. My sme sa snažili nerobiť chaos, to znamená, že neexistuje žiadna chyba v systéme a vo výpočte. Zákon bol v parlamente schválený, ale ministerka Saková predložila novelizáciu zákona. Nedávno nás proruský premiér podľa svojej špeciálnej metriky presviečal, že parkoviská pred nákupnými centrami sú plné a podľa neho sa máme všetci dobre. Ak 90% občanov potrebuje energopomoc, tak celá krajina Sme v prdeli. Môžem si za to sami. Minister spravodlivosti Boris Susko spustil proces, ktorý bývalého špeciálneho prokurátora Dušana Kováčika zbaví právoplatného rozsudku za korupciu a pravdepodobne dostane odškodné za basu, ktorú si odsedel. Tibor Gašpar a Norbert Bodor dostali v parlamente po prijatí hanebného a účelového zákona amnestiu. Obaja sú obžalovaní z mafiánskeho ovládnutia polície. Hanebný chaos v krajine a smerovanie k Ficovej totalite ide podľa plánu. Mafia ovláda štát a jeho inštitúcie. Slovensko nikdy neuživilo své obyvatelstvo. Nikdy v žádném režimu. Za starých časů odcházeli do Ameriky, do Kanady, já nevím kam. Za komunistů to lifrovali do českých nebo moravských Sudet nebo na Ostravsko, do dolů a tak dále. A po roce 92 je to odliv mozků těch vzdělanců. Všichni tady v Praze máme spoustu slovenských známých. Radujeme se, že tady jsou, ale Odhaduje sa, že za ostatných 30 rokov sa zo Slovenska vysťahovalo za lepším životom 500 000 občanov. Politici sa týmto problémom vôbec nezaoberajú, lebo im to vyhovuje, respektíve ich svojou politikou vyháňajú. Fico dokonca posiela mladých ľudí bojovať na Ukrajinu, lebo on ich nenávidí, keďže ho nevolia. Aj slovenské IT firmy zvažujú odchod do Českej republiky. Prekáža im neistota a politické napätie v spoločnosti.